Z flajku, a už by to nerobili. Čiže jazdci, prosím vás, nie. Peťo, dávaj, dávaj. Ešte bol dupo tam. Jakub Korej, Cactus Bike. Mám 300. Dneska ich bude. Devinu. To devina je Martin Vrtánek. Kuda? 30 vteřin je Janka druhá. Išli tepli. Tam, kde tí ľudia stojí, len tam hore. Ideš na dve časti, ideš.
sleduj. Já se skoro hovorím. Kategorii junior. To máš zlišnú hodu? Mňa tak boli hlava. To ich stiahnu, lebo už chodí ďalší. Počúvaj. Dobrá. Zábavy, kabel si sa tu pole. Áno, áno, tak ideme teraz. Až keď už sa. Skôr mám v aute. Donesieš mu fóry? Aj, aj. V aute budeme potrebovať. 16.15. Teraz je 16.15. Zobereš nejaké fľaše do depa? Myslím si, že by ste si mohli brať príklad všetci, čo ste tu. Tak ideš s nami či s trénerom? S trénerom ideš? Jeden. A stop, dodávko? Ale majú jedne kočnávky. A točia nás. Domluv do tia. Aťa si celke. Karas? Áno. Takže si zapchajte uši, sklonte sa, aby mohol letieť ponad vás. To je tu kus kopci, odtiaľ nevidím. A je odstartovanie. Som zvedavý, kto s ňou príde zubo cez cieľovú pás. Čau, čau. 15 sekúnd. A stíhačky sa vydali. A máme vyštartovanú kategóriu Master. Okrem iného je čele Milan Barelli, aktuálne majster sveta v cyklokrose. Neviem, čo chcete viac mimo. Druhé miesto Miriama Čišecká, rovnako CIS Akadémia Petra Sagana. Víťazkou kategórie juniorky sa stala Tereza Kurnická, tej je Slavia SG Trenčín. Zuzana Michaličková, Miriama Čišecká a Tereza Kurnická sú prvé tri kategórie juniorky, ktoré budú dekorované. Poprosím ostatné pretekárky, aby si vyzdvihli svoje prize money v kancelárii preteku. Ešte Tereza Birošová na 4. mieste a Barbora Svoligová, obe z CKM Poprad. Naše juniorky Zuzana Michaličková, Miriama Čišecká a Tereza Kurnická. Ďakujeme za pekné preteky. Kategória juniori Matúš Jakub Koreň, Martin Hrtánek a Kristof Klinek. Prví traja pretekári. Rovnako ďakujeme za pekné preteky. To v tom počasí to nebolo jednoduché. Tie peniaze sú určite zaslúžené. Takže poprosím potlesk. A rovnako poprosím Adama Stiblíka a Mateja Pigu, aby si prevzali svoju odmenu.
Najrýchlejšie elitné ženy. Gratulujeme, krásny výsledok. Miškovič, Janka Kesek-Števková, Tereza Tvarušková. Prvé tri pretekárky. A ja si len tak zľahka povzdychnem, kedy Janku vymení nejaká mladá pretekárka. Si dnes vyjazdili svoju odmenu. A na druhý deň načaté všetky, už sme ešte do nich išli skôr ako. Všetci ste najedení, všetci ste občerstvení. Informácia je, že zostali ste guláš. Chcel by som vedieť, ako by to dopadlo, keby teraz v DP niektorému napríklad máš. Matej Ulík, zatiaľ ho nikde nevidím. Tak som zvedavý, či to bol taký razantný útok, alebo má Matej nejaké iné problémy. Najstarší mástri majú za sebou. Hlavnú časť. Odvodné. Počané. Poď, poďiška. Bol špinavý od pádu, tak uvidíme. Aktuálneho poradia svetového hrdlička. Výborná práca. A sme sa rozložili ešte jednu kolečku, lebo má rezervu. Obrovský náskok. Sú prvý traja pretekári v kategórii Master C. Víno. To asi nie je z dreva. Gratulujem, nech sa páči na srdce, hej, dobre. Velosvet Cycling Team Prievidza a DK Bike Shop Racing Team. Je kategória Master C. Dúbo, ty si sa vedel narodiť. Takže ešte. Quick Seekers, Bogdan, Charnota, Volkswagen, Samochody, dostavce MTV a Milan Barény, Trek KCK oslany. Kvôli tomuto som. Áno, Trek KCK Oklany bol aj môj domovský klub pred pár rokmi. Je to klub, ktorom jazdia len špičky. Tomáš Legnavský, Bogdan Čarnota a Milan Barény. To bola kategória Master B. Ďakujem pekne. Team bike team, šport servis team a Sansiku, cycling team. Tým, že tie flašky vám mohli kľudne odozdať aj v DP, mohli ste si posledné kolečko užiť. Už to boli mastri kategórie A. Ďakujem pekne.
Tomáš Paprska, Matej Uligan, Martin Haring. Opäť medaile z pravého dreva. Takže nech sa páči, slony najrýchlejšie lyťáci. Tomáš Paprska, Matej Uliga, Martin Haring, Express. Takže ďakujem pekne, dnešný športový deň sa končí. Príklad našich politikov, neodpisujte, nepodvádzajte, tešte sa zo športu.